robil pán Kryžáni, ktorý v podstate, ak by som mohol to tak povedať, dokumentuje, čož je úžasné, dokumentuje sklárskú výrobu v sklárniach Katarínska Huta, Málie, Spoltár a záujem o fotografovanie sklárstva vlastne má hneď od začiatku. Takže to je ďalší jeden z autorov, ktorý tam robil tú fotografickú časť. No a teraz by som poprosil pani Almášiovú, aby nám, ako sa to hovorí, viete, keď boli tie voľakedy obrady, tak tá stála tam na boku a hovorí, poprosím pána starostu, aby vykonal obrad. Tak ja poprosím pani Mirku, aby pokrstila. Nie, ja ju krstiť nebudem. Len preberiem slovo a trošku to tu tak prevediem, ten krst, aby bol taký slávnostný, ale áno, potrebujem trošku pomôcť, možno mená, lebo som dorazila na poslednú chvíľu. Všetkých vás srdečne pozdravujem, po roku sme sa opäť zišli, ja som veľmi rada, že to dobre dopadlo, tak ako sme dúfali. Takže ideme hneď k tomu krstu. Ja prečítam názov knihy Zrod a vývoj slovenského skla, sklárne Stredného Slovenska. Už som sa dozvedela, že je tam spracovaný asi 30 slovenských sklární, ani som nevedela, že ich toľko na Slovensku máme. A teraz buď poprosím dceru pána Hlodáka, alebo pána Hlodáka najskôr povedať o knižke, alebo prečítať. Dobre, tak teraz si spravím taký rešerš, o čom tá kniha je. Vaše meno? Jana. Janka. Podľa doteraz známych písomných prameňov sa sklárska výroba na našom území zrodila v oblasti Stredného Slovenska. Má bohatú tradíciu a históriu, ktorá sa začala v roku 1350 výrobou skla pre potreby prevádzok banských miest. Postupne vznikali ďalšie sklárne, ktoré zhodnocovali prírodné zdroje, kremeň, vápenec, tvrdé drevo na výrobu salajky a vodné toky na pohon zariadení húd a rafinérií. V 18. storočí na Slovensku pracovalo približne 15 sklární a o 100 rokov ich bolo dvakrát toľko. Dnes sú na Strednom Slovensku v prevádzke len 2 sklárne. V Katarínskej Hute a v Poltári. V lani sme si pripomenuli ich výročia vzniku, staršia oslavila 170 rokov existencie a mladšia skláreň v Poltári 40 rokov začatia výroby olovnatého kryštálu. Táto kniha nám pripomína množstvo obetavej práce ľudí, ktorí sa dlhé stáročia podieľali na budovaní tohto priemyselného odvetvia. Denne sa dívali do tváre ohňa, v očiach sa im mihotali plamene a ruky privyknuté na sklársku píšťalu boli obratné a zručné. Sklársky majstri svojim dýchom formovali zo žaravej masy tie najpodivnejšie tvary krehkej krásy, ktorá bola a je menej odolná ako človek, čo ju vytvoril. Milovali sklo, obdivovali ho a cenili si tie jeho vlastnosti, ktoré tvorili trvalú hodnotu, nekompromisnú pravdu hmoty, práce a rozumu. Ich výrobky poznal celý svet a zdobili dobré meno slovenskému sklárstvu. Dnes si ani neuvedomujeme, že v sklárniach Stredného Slovenska sa zrodili nápady a vynálezy, ktoré posúvali hranice poznania výroby a zdobenia skla. Kvalita stredoslovenského skla bola založená na dokonalom hutníckom spracovaní, tvarovom cítení, ojedinelej farebnosti a zručnosti sklárskych majstrov. Títo pre nás vytvorili a stále vytvárajú úžasné výrobky obohacujúce náš život a uspokojujúce naše potreby. Ak sa zadívame do reflexí skla, staneme sa lepšími a ušľachtilejšími bytostiami, zabudneme na tmu a tieň. Slnko nás zaujme svojou priesvitnosťou a vyvolá pocit harmónie a krásy. Zároveň nesmieme zabudnúť na sklárov, ktorí túto krásu vytvorili. Prežili pekné obdobia a nepriaznivú dobu, ktorá im veľakrát v histórii vytrhla z rúk píšťalu a zahasila oheň. Ani dnes to nemajú ľahké. Napriek nepriaznivým okolnostiam a súčasnej kríze v tomto odvetví si všetci želáme, aby už nikdy nevyhasol plámeň pod sklárskymi pecami, aby nevyhasla láska k tomuto remeslu a ľudia si výrobou skla zarobili na chlieb a lepšiu budúcnosť. Ďakujem, Janko.
Tak a myslím, že teraz prišiel čas na to, aby ste vy ako sám autor tejto knihy niečo povedali o nej. Ja sa len spýtam, ako dlho ste zbierali materiál na to? Materiál sme zbierali spolu s Janom Žilákom zhruba 20 rokov. On ako archivár sa zaoberá touto činnosťou už dlhšie obdobie, takže toho materiálu mal viacej a preto ho chcel nejakým spôsobom aj publikovať. Ja som ako spoluautor sa podielal na novšej histórii, to znamená povojnovej, po druhej svetovej vojne, to znamená súčasné dejiny som spracoval. A zároveň som pôsobil ako zostavovateľ tejto knihy, mám vydavateľstvo a sám som ju aj vydal. Problémov bolo viacej, ako sme si predstavovali, najmä s financovaním tejto knihy. Nepodarilo sa nám zohnať dostatočný počet sponzorov, ale napriek tomu sa našli ľudia, ktorí nám pomohli a mohli sme túto knihu vydať, aby sme oslávili prácu škláckych majstrov. Spomenieme aj sponzorov? Možno by si to zaslúžili. Môžeme ich spomenúť. Bolo to hlavne mesto Poltár, potom obec Sinobaňa, Slovenská sklácka spoločnosť, moje vydavateľstvo sa najviac na tom podielalo, vydavateľstvo Kermat. A ešte by som chcel spomenúť ďalších menších prispievateľov a hlavne tých, čo si kúpia túto knihu, aby sa nám vrátili náklady. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. No a pán Križani, vás sa spýtam, bolo to náročné nazbierať fotografie, aby ste zaplnili stránky knih? No, ja som fotografoval od vzniku sklárne Poltár stále, ktorú som tam robil od prvého dňa. Trošku ste sa museli pohrabať určite aj v archívoch, lebo som videla, že sú tam aj archívne. No, tam je veľa archívneho materiálu. No a potom ostatné sme v múzeu nafotografovali staré sklo a ešte som fotografoval starých vzorkovniach, čo prispelo vlastne k tomu, že tam sa objavili veľmi staré výrobky. Ďakujem páni. Môžeme pristúpiť k samotnému krstu a ja pozývam už pána inžiniera Púla, ktorý bude krstiť sklárským pieskom. Vyzerá to ako hrubá múka. Je to hlavná hmota, z ktorej sa vyrobí to sklo. Vy ste sklársky inžinier, takže odborník na slovo vzatý, určite sa tomu venujete, preto túto knihu budete krstiť? Áno, ja mám záujem na tom, aby taká kniha vyšla a za to som aj podporoval kolegov, aby pozbierali tieto materiály. Tak, nech sa páči, pán Hudák, vy si knihu podržte. Nech sa darí zberateľom dokumentov, nech vytvoria nové diela a nech sa darí aj sklárskému priemyslu. Oživenie nech prispieje oživeniu celého regiónu. Čítajte a spomínajte. Tak želáme veľa čitateľov a spokojných čitateľov, ktorého táto téma zaujíma. Kniha pokrstená, pán Grexa. Ďakujem za krásny krst. A teraz by som ale poprosil pána Križániho, aby nám urobil jednu fotografiu, ktorú bude, keď budú raz vydávať knihu o niečom, tak by som poprosil, aby nám urobil jednu fotografiu. Poprosil by som sklárov, ktorí tu robili. Pálko, poď sem, poďte sem všetci. Potrebujem Davičov, ktorí tu robili. Ivan, poďte sem, chlapci, všetci sem. Všetci, tuto sa postavíme. Všetci, poďte. Poďte. Všetci zastavte. Vzadu tú našu pec. Poďte, pán.